No, já jsem si koupila tyto okuliare a ty jsi si koupila. Však okuliare jsem mi vybrala. Až tak nádherné, Tak že? ne. Tak to nevím, no. Pojď, přisedíme si k tomu, že tu však on tu je osamelý, tak se hodíme čo to robí. Musíte zase nějaký euro. Chceme se něco robit, to Jo, ten je nějakou nějakou. On nedá. Preboha, babi, včera to neprekaž. Čo tu robíš? Zdaj už videli, ta čítam nevidíš. To Euromix? Ta ne, ta Sino Rue. Je nějaký zajac za nami. Akcia platí od 9. do četiri som sa narodil. Ne, srandu, ale naopak som sa narodil. Já to dělám. Děkujem. Jdem na dům doma. Ta boží korva si kurva, euro. Jaký debil. Pozri si na něho. Dobrý den. Ja som policajt z východu. Bývame na Branovce nad Beravou a tam máme policajnú stanicu, Bereš Elektro, Sparkovičová 12, čiarka, Teus.2.038. Tam máme policajnú stanice, to prečítate. A teraz budem rozhovať perkutie. Dobre? Tak. Za pokutu za to, že dýchate, pokutu za to, že spíte, pokutu za to, že ste tak dobrá, pokutu za to, že máte chlpaté nohy, pokutu za to, že máte naše sotvisko, pokutu za to, že máte slesté okuliare, pokutu za to, že mi neukážete spodná pranga, pokutu za to, že tu obsidujete, že to ležáte, pokuta za to, že máte darmo, pokuta za to, že propagujete nějaký fašismus, jakého samého Hitlera, pokuta za to, že máte černé tenisky, tak nemáte, pokuta za to, že máte páremné tenisky, a vy dostanete pokutu za to, že oxidujete a že to má natočače a že máte malú hlavu. Dáde. Pokračovanie na budúce. Časť druhá. Za toľko pokus. To je len spočí všetko. Pokračovanie na budúce. To 30. séria, to 12. diel. Ja prídem zozadu. Ne! Čo je? Čo mám hovoriť? Ja nechápem tomu celému videu. Zastavku ešte raz. Ošte. Taká bakovačana. To všade do seba. Ježa tu! Čo má Simona od toho verzače, tak to je strašné. Čo máš proti nejakému Johnnymu Banánovi? Môžem sa s vami Tá, porozprávať. kúkaj, tá hovorí. Veríte v Boha? Áno. Nie. Ja už vás. Verte ho. Choďte na omši. Vyhoňte sa. Ukážte mi trojuholník. Ja som švec. Ja to vidím. Dobrý deň, vláda pani, ukážete mi trojuholník? Dobrý deň. Mladý pán, ukážete mi špajdlu? Dobrý deň, vláda pani, ukážete mi trojuholník? Takéto. Ja vám vyveštím. Koľko vás tu je. Teda ja vám vyveštím. Pán Boh to všetko vie, on vám to povie. Čiže ja vám nevyveštím. On iba nebe, toto je iba ilúzia. Poj, čau si. Claire. Ešte raz to dobrá. To mi vypnul. Nejaký to bude nejaký na... Niečo. Neviem, to prečítam, to bude niečo... Na začiatku bude H a na konci bude R. To bude niečo súvisieť s piču. Jaký máš kód na panictvo? Hitler! Počkaj, čo poviem? Ne! Dobrý deň,
Skúšam vám hlásiť nový reportáž do CCCDS. Ukážeme vám niečo z zákulisia filmu Pedofil. Dovidenia. Andrej Šuška. Ty tako budeš hovoriť. Tak, ideme za ním dole. Tak, dobrý deň, tu nový reportáž do CCCDS. Andrej Šuška. Dobrý deň. Tak, aby som chcel vedieť, či je to moc ťažké byť ťažké ako byť pedofilom. Je to veľmi príjemné. Šťastie, rusišské veľmi. A za koľko máte výstup? A 2 minúty. Takže už ste mali výzdať. Kažite na to, tu nový reportér Andrej Šuška zo CCCDS. Máte to s klikom. Dobrý deň, tu je zase náš opäť nový Andrej Šuška. Takže teraz za nami sa budú odohrávať scénky z pedofilu filmu, viete, ten nový, to trhák. Ja neviem čo povedať, tam musíte počkať, no, pán režisér, no už sa odohrávajú, pedofil za nimi uteká, páne, počkajte na mňa. Pozrite. Prvý pedofil? Ty kokos! Ja bojím sa! Tá silné stresy! Pre televíziu CCCDS Andrej Šuška. A tá deti neskúšajte to doma, bolo mi nebezpečné.